V domácom prostredí je dôležité pokračovať v starostlivosti podľa toho, ako bola nainštruovaná žena samotnej v pôrodnici na oddelení 6. nedelia. Žena okrem kontaktného dýchania a polohovania a chôdze by mala začať cieľene ošetrovať aj oblasť poranenia. Rana, v ktorej sa uvoľnia stehy, tak je pripravená už na premasírovávanie. Žena môže aplikovať ľubovoľný dostupný olej, ktorý môže aplikovať na oblasť poranenia a jemným dotykom a jemným krúživým pohybom v oblasti rany, nad ranou, pod ranou aj cez ranu by si mala každý deň premazávať a premasírovať túto oblasť. Okrem takéhoto ošetrenia je vhodné pracovať v danej oblasti aj plošne, takže si žena položí ruku na podbrúško a vytvára jemný ťah ľubovoľným smerom, čiže aj doľava, doprava, aj šikmo hore. Snaží sa udržať jemné napätie a predýchať ho. Tkanivá vtedy povolia, uvoľní sa napätie, žena sa ľahšie rozdýcha a v princípe takýmto spôsobom podporuje správne hojenie rany a jazvy. Okrem takéhoto samoošetrenia je vhodné začať aj aktivovať pánvové dno a jemne izometricky zapínať aj brušnú stenu. Najhodnejšie sú cvičenia cez aktiváciu periférnych častí tela. To znamená, že napríklad vláhu na chrbte s pokrčenými dolnými končatinami môže žena jemne zatláčať raz práve chodidlo, potom ľavé, následne opačnú lopatku, alebo môže skúšať s výdychom aktivovať, čiže vťahovať pánvové dno a jemne vťahovať už aj brušnú stenu. Takéto cviky sú veľmi jemné, ale zároveň vyživujúce pre celé telo a pre celý nervový systém. Okrem cvičení v ľahu na chrbte môže takéto jemné aktivácie prevádzať žena aj v polohe na boku a postupne, keď je schopná žena v stoji sa napriamiť, vzpriamiť a necíti ťah už z jazvy a z podbrúška, tak môže začať si takáto žena líhať aj na brucho. Je to veľká úľava pre ženy, hlavne čo sa týka bolesti chrbta.